Takže čau ľudia, ja vás zdravím pri prvom videjku na tomto kanále, a je to hneď taký tutoriál, ktorý je o tom, ako si dať do Minecraftu mod čarovný Minecraft. Takže čo na to budeme potrebovať? Budeme na to potrebovať čarovný Minecraft vo Winrare, v popisku videa všetko na download. A potom MultiMC, takže môžeme si vytvoriť hneď nový priečinok, pomenujeme si ho napríklad čarovný Minecraft, teda čarovný Minecraft Makery. Myslím, že je to všetko. Ale tak čo už. Tak, teraz si tam dáme tie dva súbory. A teraz to urobíme tak, že MultiMC si zapneme. Dobre. Počkajte, lebo niečo sa veľmi nepekne stalo. No to už. No tu nás sa vám vytvoria takéto veci, všetky. Áno. Tak to môžeme zavrieť. A teraz klikneme si tu na tú šipku a dáme add new instance, klikneme na to. A teraz semka si dáme napríklad meno, dáme si, že čarovný Minecraft. Si uberieme verziu, dáme čiže version, a tu si dáme dvojku, môžeme vybrať nejaký obrázok, neviem, čo si dáme. Tak dáme OK. A teraz by vám to aj tak nešlo, takže dáme view folder, to je predposledné. A teraz toto tu máte, tieto tri veci, tak to môžete vymazať, teda nie, že môžete, musíte to vymazať. A teraz si otvoríme tú zložku, čo ste si vytvárali. A tento čarovný Minecraft otvoríme v zipe, po Winrare. A dáme tam, počkajte. A tieto všetky veci tam dáme, do toho, kde ste vymazovali tie veci. Že si počkáme. Nahrávam. Dobre, takže máme to tu a môžeme to všetko zavrieť. Máte to hotové, ale teraz niekedy to nejde, takže klikneme pravým a dáme teraz edit mod. Nie, ale hej. A dáme reload, aj keď už to máte načítané, ale aj tak dáte reload, to nedám. No takže tu máte všetky mody. Tak máte texture packs. Tu ešte si môžete aj pridávať, napríklad keď ja si chcem dať texture pack, no tak si stiahnem a presuniem to proste tu, ale ja teraz už nemám tu default. Tak už iba proste kliknete na to a sem si dáte normálne ako keď proste musíte mať kúpený Minecraft, alebo, no nemusíte, ale potom sa že dáte play offline. Čankaz normálne napíšete svoje heslo, aké máte, a potom budem robiť. Ja mám tiež kúpený Minecraft, takže nemusíte sa čudovať. Mám síce Minecraft SP, ale nič. No ja tu, no proste tak, a to bolo asi všetko z dnešného videjka. Aby ste sa presvedčili, že mám kúpený Minecraft. To ja vám kľudne zapnem. Vidíte, ide to. Takže, koľko to tam? 4 minúty. Takže to bolo všetko. Lajkujte, odberajte a všetko podobné. Takže, čau.